Floor seats for the Knicks. Couple models blow a kiss. They don't even wanna pick. Wanna lick up on a I done made a couple hits. Going hammer with the pick. God handed me the gift. Not the slammer for a brick. Rollie ain't got a tick. I attract a lot of ticks. Getting caught up in the mix. Hollywood, same chicks. Didn't know that I be doing this. Went to school for paying pics. Now I paint the bigger pic. Čaute, tu je Viktor zo Slovak Bike Parks. Už minulý rok na jeseň som išiel šťastičku naproti a podarilo sa mi splašiť jeden z prvovyrobených kusov Superlight e-bajku Pivot Shuttle SL. Konkrétne to bol model Pro X01, ale keďže som fajnový ako 4 hodiny pomaly pečená kačica, kompletne som ho orajbal a vyskladal podľa seba. Pôvodne mi ostal tlmič Fox X-ko vo factory verzii a musím povedať, že ma milo výkonovo prekvapil. Predok som doplnil factory 36 so 160 mm zdvihom, o centy viac ako mal pôvodný konfig. A samozrejme s oranžovými nohami, lebo na nich veľmi záleží, minimálne rovnako ako pri Nikolách. Predsa, aké kolajnice, taká stanica. Bike sa kotulá na našich vypletaných kolesách s tune hubmi, Nexty Carbon Rafikmi a Sapim D-Lite 32 špicových výpletoch. Kotvený je MT5 s Breakstaff Punch prototypovými 203 a najväčšou srdcovkou sú jednoprstové brzdové páky od Oak Components. Cockpit reprezentujú Carbon Ridy od Reverse, ktoré si prenášam z bajku na bike, stále na 31.8 priemere so 40 mm predstavcom od Industry 9. Čo sa týka radenia, dlho som odolával elektrike ako brokolicovej polievke, ale nakoniec som tamto AXS v XX1 dal a v symbióze doplnil aj sedlovku v bezdráte. Čo sa týka pohodlia, som verný Ergonu, GE jednotky na rukách a SM Enduro pod zadkom. Pôvodne som bike chcel spraviť na 17 kg na XTR-ku, bol tu ešte nejaký priestor chudnutia aj na hliníkových klukách s oceľovým prevodníkom, ale pred rokom na tento pohon ďalšie komponenty ešte neexistovali, keďže Fazua Ride 60 sa len teraz tlačí do e-sveta. Trošku som ešte pribral s SG plášťami, ktoré mi viac vyhovujú a po sezóne už poškulujem po novom bezdrôtovom radení Transmission a aspoň 200 mm sedlovke v elektrike, pravdepodobne od Bike Jockey. Ale o tom niekedy na budúce.